Dovolte mi, aby som v mene športového klubu spolu s Dušanom odovzdal samozrejme aj spolupráci pána primátora mesta, ktorý mal začiatku tento ročník, odovzdal vyzbieranú sumu a symbolický šek v hodnote 1300 eur. Osminočník nášho stolnou tenisového maratónu 24 hodinového sme venovali tento rok štvoročnej občianke nášho mesta malej Te Van Mai Wan Guen, ktorá trpí od narodenia Downovým syndrómom plus chorobami s týmto ochorením súvisiacimi. Posunutý bol troška dátum 6. apríla, 6-7 apríl, to čo sme už hovorili, že sme sa spojili vlastne do oslav Svetového dňa stolného tenisu, to je do ktorých sa spolu prihlásilo približne cez 150 krajín po celom svete. A naša akcia bola podporená alebo uskutočená aj vďaka finančnej podpore Slovenského stolného tenisového zväzu. Tento rok sa pri stoloch vystriedalo okolo 120 hráčov, ktorí si počas víkendu prišli nielen zahrať, ale hlavne podporiť rodinu, v ktorej choroba všetkým organizuje život. Prišiel som zhruba niečo okolo tej jednej a ešte sme dochystávali nejaké guláš, držky a podobne. No a vlastne boli sme tu väčšina taká partia, čo sme z repre na to, aby keď tu bude malo ľudí, aby sme to tu udržali tú loptu na stole, aby sa tam splnila to, prečo to robíme, že 24 hodín, aby to bolo non-stop tá lopta na stole. Pretože aj Luboš Dobrotvára povedal, že vlastne choroba tiež trvá celých 24 hodín každý deň, takže kvôli tomu. Včera som hral asi 2 hodiny a dneska som hral hodinu, tak dokopy 3 hodiny, ale postupne sa menia tí ľudia, lebo samozrejme jeden človek by nevydržal 24 hodín hrať stolný tenis, to sa nedá. Ale dobre to, že si viacerí prišli a viacerí si tu zahrali, ešte tak dokopy 3 hodiny. A na každom ročníku som nechybal, takže aj tohto roku som sa teda aj rozhodol, že sa ho zúčastním. Taktiež, že už som aj Žarnovičan, lebo pochádzam úplne inakadiaľ. No a takisto sme pripravovali guláš, držkovú, všetko som sa podielal na tejto príprave a takisto som aj hral. No len nebol som tu až celých 24 hodín, lebo mám zdravotné problémy, takže ja som odchádzal, bolo nejako polnoc a potom som sa vrátil ráno o 9. Symbolicky prišli svoju malú sestričku podporiť aj jej starší súrodenci. A dokonca im to aj v celku išlo. Nikolas nám porozprával, čo všetko robieva so svojou sestričkou. Na hračky sa hráme s autami, hráme sa, beháme, svičíme. A učíme sa. Každoročne nad týmto podujatím niekto preberá záštitu. Tento rok tak urobil primátor mesta. Je to úplne normálne, že si treba všimnúť a podporiť aspoň takto formálne ľudí, ktorí chcú skutočne podať pomocnú ruku takým ľuďom, ktorí to potrebujú, ktorí možno dneska v tom uponáhlenom svete sú nie tak vždy nejak v pozornosti všetkých ostatných, nielen nás ako ľudí, ale aj inštitúcie a orgánov, ktoré to majú eventuálne vo svojej nejakej náplni a možno, že sa nedostáva v takom rozsahu tej pomoci týmto ľuďom, ktorí takúto pomoc potrebujú. Ja som veľmi rád, že títo ľudia sa znovu na to podujali a veľmi rád som to podporil. Sám aj osobne som sa zúčastnil tohto maratónu. Nie je to jednoduché, musím podotknúť, takže ešte raz im patrí moja veľká vďaka a dúfam, že budúce ročníky, pokiaľ budú ochotní zorganizovať, že sa zapojí oveľa viacej ľudí. No je to úžasná myšlienka. Som rada, že sa takto dá dokopy viacero ľudí, si aj zašportujú a vlastne pomôžu dobré veci, či je to tento rok pre moju dcerku, či po iné roky pre iné detičky. Ďakujem za to veľmi pekne. Ďalší hráči, ktorí sa nezapojili do súťaže alebo do priebehu maratónu aktívne, boli tu, pozbudzovali, takže myslím, že bola atmosféra veľmi dobrá a dodalo nám to znovu silu, keď už sme boli v koncoch, ale určite budem pokračovať tejto akcii.